Prípady šikanovania v školách sú oproti predošlým rokom čoraz častejšie. Vyplýva to z najnovšieho výskumu Slovenského národného strediska pre ľudské práva. Skúsenosť s ponižovaním od spolužiakov má viac ako polovica detí a mladých ľudí. Najvyšší výskyt šikanovania je na základných školách. Veľký problém v školách už nie je fyzické šikanovanie, ale šikanovanie v online priestore. Z pohľadu agresora je to jednoduchší spôsob, ako ublížiť slabšiemu spolužiakovi, pretože si nevyžaduje osobný kontakt. Dnes máme všetci mobily, počítače, tablety a dajú sa tam šíriť rôzne odkazy, dá sa tam použiť nejaká fotka alebo nejaký hanlivý výrok a ten sa dozvie oveľa viac detí, oveľa viac spolužiakov a kamarátov. Komora učiteľov vidí problém v tom, že dnes nemajú účinné prostriedky, ktorými by dokázali šikanovanie či kyberšikanovanie zmierniť. A to preto, že s nimi často nie je schopné komunikovať vedenie škôl. Vnímame problém, že vzťah riaditeľ alebo zriadovateľ versus riaditeľ, riaditeľ versus učitelia, tento vzťah je nezdravý, je častokrát plný šikanovania, mobingu a ten istý model tie deti veľmi krásne prenášajú do tých tried. Boj proti kyberšikanovaniu zahrnulo do národného programu vzdelávania aj ministerstvo školstva. Podľa Slovenského inštitútu pre ľudské práva v praxi táto smernica nefunguje. Zo 160 škôl ju dodržiava približne 10. Pokiaľ škola je nečinná a tým deťom ani takto nepomáha, máme zriaďovateľov škôl, ktorí by mohli toto kontrolovať. Ministerstvo by si mohlo týchto zriaďovateľov možno posadiť, aj keď teda nejaký extrémny dosah na nich nemá, sú to samostatné subjekty, ale vytvoriť obrovskú diskusiu. Na to ministerstvo školstva má prostriedky, má páky. Ministerstvo školstva očakáva, že nová smernica sa v školách prejaví až v tomto roku. Školy nemohli mať zadefinovanú v školských poriadkoch v školskom roku 2017-2018 smernicu, ktorá je platná od 1. septembra 2018, čiže od školského roku 2018-2019. Pozitívnym zistením výskumu Slovenského národného ústavu pre ľudské práva je fakt, že na slovenských školách sa kyberšikanovanie nevyskytuje v takej miere ako v zahraničí. Napriek tomu odborníci upozorňujú, že stav je alarmujúci. Barbara Bodáková, RTVS.